je ten náš tichučký nástroj, Vícia súprava, na ktorom nám Tomáš Hýlečia prvého ročníka druhej časti predvedie etudu alebo cvičenie číslo 4 Paula Schenzera, bez triedy pána učiteľa Dávida. Takže nie len len o známkach, ale aj o tom, že vám tam napíše nejaký odkaz, ktorý sa týka našich nejakých spoločných podujatí. Takže želám vám, aby ste mali ešte príjemný zvyšok večera a teším sa na ďalšie stretnutie. Dovidenia, dobrú večer.